Anderson sa už puku nedostal, toto samozrejme nebude zakázané uvoľnenie. Nemci sú radi, že môžu prestriedať, ale musia si dať pozor, pretože Švédi okamžite útočia. Elofsson. Pomerne nízky obranca, ale veľmi dobrý korčuliar. Ďalší švédsky gól je na svete. 2-0. Teší sa s číslom 29 Olle Karlsson. Presadil sa ďalší hráč Vachio Lakers a tamojšej juniorky Olle Karlsson. 16-ročný mladík. Center prvého útoku. Teda zvyšuje na 2-0. Asistenciu si pripíše v prípade tohto nemeckého útoku veľmi tesné. Teraz Švédi dvaja na nikoho. Ale toto napokon bude gól. 4-0. Teší sa Markus Nordmark. Nemci prepadli v útoku. Zle striedali a Nordmark ich trestá. Parádna prihrávka z vlastného obranného pásma. Už to vyzeralo, že predviedol Bole skvelý zákrok. Rögle. Po ňom aj Nordmark. Dnes už má gól a asistenciu na konte. Markus Nordmark. Perfektná krížna prihrávka. Je z toho švédsky gól na 5-0. Asi to takto Švédi zahrať nechceli v tej koncovke konkrétne. Holmer na krídlo. Bartoldsson, ktorý sa postaral o ten pekný moment, ale už tam nemal spoluhráča do partie. Čo teraz Nikolajsen. Po ňom Nordmark, jeden z najlepších Švédov dnes. Nordmark pripravil ďalší gól. Tento raz Bartoldsonovi. Tak aj on sa dnes dočkal. Nils Bartoldsson, 7-0. Ale prsty v tom góle mal najmä Markus Nordmark, ktorý to celé vymyslel. Hráč švédskeho Djurgårdenu, kde mal viac ako bod na zápas. Samozrejme máme na mysli výber do 20 rokov tohto tímu. Takto sa predral aj cez Rolzinga. Vyzerajú určite nebezpečnejšie ako tie švédske na tomto turnaji. Čísla hovoria za všetko, ale Švédi to chcú zlomiť. Nordmark má dobrú pozíciu a dáva gól! 18 sekúnd pred koncom presilovky Švédi znižujú na 1-2. Markus Nordmark sa opäť zapisuje do streleckej listiny, podobne ako proti Nemcom, tak teraz sa mu to podarilo aj proti Američanom. A sú to hrstky fanúšikov ako Spojených štátov, tak aj Švédov, ale krásne to trafil Nordmark. Potenciál. Švédi vyhrali vhádzovanie. Gustafsson. Nordmark. Opäť Gustafsson a je to gól! Švédi vyrovnávajú na 3-3. Tretí švédsky gól dnes a tretí presilovkový. Malte Gustafsson prepálil všetko, čo mu stálo v ceste a máme vyrovnané. Mal veľa priestoru, pred ním sa síce vrhal ešte jeden hráč, ale dokázal ho prepáliť. Mali šancu za šancou, ale tú jednu, ktorú mali, využili Maltem Gustafssonom. Stále sa nevieme dostať spod švédskeho tlaku. Elofsson. Ešte Nordmark. Pozor už na túto príležitosť, je z toho švédsky gól. Ťažko povedať, či to bol Markus Nordmark, alebo tam bol ešte teč pred bránkou. Asi áno, Švédsko vedie 2-0. Áno, bol tam tež na vzdelenej žrtke. Bartoldsson tam bol.
Takže veľmi ťažká situácia pre sama Hranáka prakticky. Dobre zapracoval Dedík a odzbrojil ho. Ešte sa do súboja zapojil aj Plančár. Napriek tomu Švédi teraz môžu získať trochu pokoja. Pozor na tú situáciu, nešťastný. Tretí gól inkasujeme. A je to práve faulovaný Markus Nordmark, ktorý zvyšuje na 3-0. Vidíme to pohotové zakončenie švédskych hráčov. Využili ten súboj opuk, zvaný stick battle sme prehrali a následná prakticky pozícia do predbránkového priestoru, kde sa našiel Nordmark a pohotovou strelou popod lapačku prekvapil sama Hranáka. Tam ťažko niečo vyčítať, asi ty to budeš najlepšie vedieť správne pomenovať nášmu brankárovi, pretože nečakal, že z tej... Ešte Zirát, Nordmark, Bartolson. Švédi si menia miesta na presilovke a toto je 7. gól. To bola aj od našej hokejky po strieľanej prihrávke, o ktorú sa postaral Markus Nordmark. 5 hráčmi, ale napriek tomu sa dostali do komplikácií v defenzíve. Adam Andersson číhal na zadnej žrdi. Na výbornú prihrávku následne presun pred bránku od Markusa Nordmarka. A ten otvára skóre. Švédsko vedie 1-0. Napriek tomu, že početná preváha Švédska sa už skončila, tak stále pokračujúca aktivita v útočnom pásme. Ponúkali sa hráči pred bránkou, najprv Bartolson, no a potom Markus Nordmark, ktorý tam veľmi dobre zaparkoval. A hoci ho to trafilo do korčule, tu nemôže byť reč. A Max Isaksson svojho supera pretlačil. Je to aj palebná pozícia, vyrovnávajúci gól! 5-5. Trafil sa Markus Nordmark. Dve a pol minúty pred koncom tretej tretiny Švédsko odvolalo brankára, ale stačilo, aby bol odvolaný len pár sekúnd. Nordmark ukazuje, akým dôležitým hráčom je pre svoj tím počas celého tohto turnaja. A celkovo môžeme povedať, že pre tento ročník a túto vekovú kategóriu, pretože toto rozhodne nie je prvá akcia, ktorá Markusovi Nordmarkovi vychádza už na tom spomínanom hokejovom šampionáte alebo Hockey Challenge do 17 rokov. Olsson hľadá priestor, ktorý by sa mohol otvoriť, následne sa snažil doň vykúzliť prihrávku. Tu Fíni eliminovali, ale napriek tomu nestrážili priestor pred svojim bránkoviskom dostatočne. A je to gól Markusa Nordmarka. Hat-trickový hrdina dnešného stretnutia posiela Švédsko do finále Hlinka Gretzky Cupu. Neuveriteľný duel, ktorý sme mali možnosť sledovať na Trenčianskom zimnom štadióne. No a jeho ústrednou postavou nakoniec je muž, ktorý otvoril skóre. Potom strelil dôležitý vyrovnávajúci gól a potom aj víťazný Markus Nordmark z Djurgårdenu. Takto sa natlačil pred Rineho a potom využil aj trošku defenzívny nedôraz Ale Lauriho, ktorý ako by mal pocit, že ešte je tam možnosť.
35-21 in shots, however. That's the area that's a little more disparity. At good net, rebound, he scores! Feathery touch on the doorstep for Bartoldsson. Timmerman made the first save. And attempts caught. Nordmark works it across there to Eriksson. Back to Nordmark. Delays, fires! He scores! And there's the delivery. The excellence you'd expect. Back to Nordmark again. This is where he scored from. Nordmark going to work it across. Dying seconds of the power play. As the Swedes will not capitalize. Tironi's out of the box. He scores! Short side. Alexander Command. Right as Tironi stepped out of the box. Finds a hole. And they're in command. It's 1-0. Doesn't maybe need to score. Needs to take time off the clock, and he does that so well. Come on. Looking for Zeroth. He's in. He scores. What a feed. Official says Luke Howard. Cross ice to his partner Josh Brady, who was recently traded in the OJHL from Pickering to Trenton. Pocket pick. Goodmanson in front. Zeroth off the crossbar. He scores. Great hand-eye coordination as Hampus Zeroth's early deflection hit crossbar. Sissons, Josefsson. Och de tar med sig pucken och får till ett avslut. Filip Holm avancerar, skjuter Ponchen och returen! Skjuts i mål av Charles Hudon. Djurgården reducerar. Det är 2 i Stockholm. Du